Vážená pani veľvyslankyňa, vaša excelencia, pán predseda, pán primátor, dámy a páni. Ja viem, že to vyznieva tak veľkohubo a viacerí ste sa tak pousmiali, keď tam bol ten úvod, ten názov, že nová éra cyklodopravy. Ja som to nevymyslel, ja som skromný chlapec, vymysleli to kolegovia na úrade vlády v sekcii plánu obnovy. Ale čím dlhšie som sa s tým žíval, tak som vlastne pochopil, že je to tak. Je tu bezprecedentný objem 200 miliónov eur na rozvoj cyklodopravy. Ale keďže som úprimný chlapec, tak poviem, že cyklodoprava nie vždy patrila medzi najvyššie priority ministerstva dopravy a ani nepatrila podľa mňa medzi priority ministerstva dopravy. Ono sa to dá trochu chápať, lebo ministerstvo dopravy a výstavby buduje prostredníctvom svojich organizácií najmä líniovú infraštruktúru. Alebo tak to bolo v histórii, že budovali sme železnice, budovali sme diaľnice a mali sme na starosti výstavbu. Cyklodoprava, alebo ministerstvo dopravy nepostavilo a ani nepostaví jediný meter cyklotrasy. Preto ste veľmi dôležití vy, predstavitelia samospráv. My sme tam dôležití iba do tej miery, aby sme dokázali zodpovedne nastaviť stratégiu, výzvu a aby sme dokázali vyčerpať prostriedky, ktoré sú v bezprecedentnom objeme z plánu obnovy a odolnosti, respektíve v rovnako veľkom objeme z nových štrukturálnych fondov. Znovu budem úprimný, treba sa učiť od lepších. To know-how na ministerstve nie je ideálne. Ja preto oceňujem cyklokoalíciu, že nám pomáha radiť, ako to máme robiť. Nie som ješitný a bol to práve pán Kolár, ktorý mi vnúkol myšlienku. Pozor, myslím, tento pán Kolár, nie ten Kolár, hej? Bol to práve pán Kolár, ktorý mi vnúkol myšlienku, že pán minister, vy máte byť ambasádorom, vaše ministerstvo má byť ambasádorom a vaše ministerstvo má byť tým centralizovaným know-how a tým, ktorí určujú stratégiu. Preto sme si to veľmi dobre osvojili a už v júni, mohlo to byť skôr, už v júni budeme organizovať tri veľké konferencie určené práve pre samosprávy. Bude to západ, stred, východ, mesta a osoby a obsadenia a časy dáme vedieť včas. Ale práve na tých konferenciách chceme aj vďaka know-how zahraničných expertov, vďaka know-how cyklokoalície hovoriť o tom nielen ako čerpať prostriedky z plánu obnovy, respektíve ako čerpať, ako vyplniť dotazník a formulár a čerpať prostriedky z eurofondov, ale hlavne chceme hovoriť o tom, ako plánovať a budovať cyklotrasy. Dajme bokom tú našu líniovú ideu, že cyklotrasa, a priznám sa, ja som bol tiež taký, že cyklotrasa v mojich očiach bola cyklotrasa zo železa, betónu, respektíve nový koridor, asfalt. A chlapci povedali, že nie, pán minister, tie trendy vo vyspelej Európe, napríklad v Holandsku, v Dánsku a všade inde sú o tom, že cyklotrasa nemusí byť nový betónový koridor. Poďte aj cestou upokojovania dopravy a budovania cyklotras už na existujúcej infraštruktúre. Toto som si veľmi osvojil a túto líniu chceme komunikovať aj samosprávam. Preto znovu týzujem, v júni na západe, v strede a na východe budeme organizovať veľkú konferenciu k plánu obnovy, k tomu, ako plánovať cyklotrasy, áno, a aj ako čerpať. A popoludní bude pravdepodobne priestor aj na komunikáciu k obnove verejných budov. To je ďalší kľúčový komponent z plánu obnovy, ktorý má ministerstvo dopravy na starosti. Teším sa na prednášky, budem tu, ak máte pripomienky, budem tu minimálne do 14. Čiže nechcem si nechať ujsť ani ten odborný program. Ďakujem ešte raz za pozvanie a musím povedať, že som tu oveľa radšej ako dnes na hádavej vláde. Takže pekný deň. Ministerstvo dopravy spustilo prvú cyklovýzvu. Mestá nad 20 tisíc obyvateľov a obce najbližšie k ním môžu žiadať o preplatenie nákladov na prípravu aj stavbu cyklotrás Stojanov a Prístreškov. V prvej výzve rozdelí ministerstvo dopravy 36,5 milióna eur. Dotácie môžu dostať mestá, obce, mestské časti, ich príspevkové organizácie, združenia miest a obcí a vyššie územné celky.
O príspevok treba požiadať do 15. augusta 2022. Maximálna cena za 1 km cyklotrasy je 500 000 eur. Náklady prepláca ministerstvo dopravy aj spätne od 1. februára 2020 až do 31. marca 2026. Pri budovaní cyklotrás je dôležitý princíp 5P. Pocit bezpečia, priamosť, previazanosť, príťažlivosť a pohodlie. Viac informácií nájdete na www.mindob.sk/cyklo.